Koľkokrát ma vidíš? Si opitý. Priviedol som si ťa z klubu. Bola som tu a čakám na teba. Ach, bože môj. Milé, že ma tu niekto čaká. Čo chceš? Pomôcť ti. Ak inak nedáš, dobre. Tvoje vlasy. Daj si ich niekam. Tadiaľ toto pôjde ľahšie. Bože, hrozne smrdíš. Naozaj hrozne smrdíš. Opil som sa. Ja sa aj bez alkoholu cítim pri tebe ako opitá. No nie. Toto dievča vie, ako rozprávať. Lenže toto dievča vie o tebe oveľa viac. Ale ty o mne asi nie. Zrejme si ma ani nespoznal. Vieš, kto vlastne som? Si veľmi pekné stvorenie a viac vedieť nepotrebujem. Nevieš to hlavné. A? Som tvoja budúca žena. Môže byť.